Ahoj a vítaj pri dnešnom videu, v ktorom si spolu ukážeme, ako prekladať cesto na chlebík. Dnes si spolu povieme niečo o tom, ako správne prekladať cesto na chlebík. Opäť tu preletí pravidlo také, že každé cesto sa úplne inak prekladá, ale toto konkrétne, ktoré nie je ani tuhé, ani riedke, čiže je tak akorát hydratované, má zhruba nejakých 40 až 50% hydratáciu, tak budeme prekladať nasledovne. Tuto v miske mám vodu, namočím si ruku tak, aby sa mi cesto nelepilo na ruku a pekne natiahnem a čo najviac ponaťahujem a preložím cesto. Takto budem postupovať dookola celej misky, kedy cesto pekne natiahnem a preložím. Chytím, natiahnem čo najviac ako to ide a preložím. Takto je potrebné dookola celej misky pekne cesto ponaťahovať. A počas tejto doby kvasenia, kedy cesto kvasí, čo je približne 2 hodiny, tento postup zopakujem aspoň 2 krát. Ponaťahovať a preložiť. Opäť cesto nechám takto pekne s spojom hore. Prikryjem a nechám pri izbovej teplote ďalej kvasiť. Od posledného prekladania prešla asi 3 čtvrte hodina až hodina. A teraz si cesto opäť preložíme rovnakým spôsobom. Namočím si ruku, cesto poriadne natiahnem a preložím. Takto budem pokračovať dookola celej misky. Chytiť, natiahnuť a preložiť. Chytiť, natiahnuť a preložiť. Tak. Tak. Prikryjeme a necháme kvasiť. Verím, že toto video vám bude prospešné a že vám pomôže v tom, aby ste mali krajšie a dokonalejšie bochníky chlebíka. Každopádne, keď máte nejakú otázku, nezabudnite ju nechať dole v komentári. Prihláste sa na odber, veľmi sa tomu poteším a vidíme sa na budúce. Ahoj!